Áďo, tako ste molu 1016 šéf. Mamuti z Haliči, to sú majstri sveta, to sú dvojičky, bratia. Pití piva. Pití piva. Ti dám fasku, tak ešte aj tvoj otec zacíti. Kvalita, strašná kvalita. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. Dlho sme čakali, ale sme sa dočkali. Nedeľná omša, rodinný obed, no a samozrejme futbal a iná liga. Tentokrát naše kamery zavítali do Haliča, ktorí na svojej doslova rozpálenej pôde privítali hosti z Divína. Futbal a góly však nebudú jediným lákadlom tejto epizódy. Našu pozornosť totiž upútali títo dvaja sympatickí atléti z domáceho tábora fanúšikov, ktorí si zmerali sily v športe, ktorý v popularite po celom svete určite nezaostáva za samotným futbalom. Komu z vás sa zdá tá podoba až príliš nápadná, tak nie ste sami. My sme teda zistili, ako to vlastne je. A aké medzi vami rodinné puto? Dvojičky, bratia. Dvojičky a ešte k tomu aj bratia? Fúha, to bude derby ako remeň. No, bude to napínavé a ešte sa k týmto borcom vrátime, ale teraz sa poďme venovať tomu, kvôli čomu sme prišli. Obidva mančafty svoje prvé zápasy prehrali a tak nás zaujímalo odhodlanie obidvoch tímov. Ideme do zápasu vyhrať a budeme bojovať, aby sme konečne vyhrali, lebo prvý zápas nám nevyšiel. Tak dneska to chceme všetkým ukázať, aby sa vyhrali. Prvý zápas nám nevyšiel, dúfam, že dneska to vyjde. Vyjde, nevyjde, my sme nestranní a skôr dúfame, že nás čaká kvalitné ofenzívne divadlo. Pán vedúci? Viac menej sme už momentálne ofenzívni, lebo sme poskladali nové mužstvo. Úplne noví hráči, mladí chlapci, čiže čakáme, že to ubehajú. Už sa nevieme dočkať. Takže, slnko páli, trávnik kvalitný. Kvalita, strašná kvalita. Mohli by hrať potom aj na asfalte, to stačí. Hráči pripravení. Dúfam, že hej. Tak poďme na to. Úvod zápasu potvrdzoval slova domácich. Haličania začali aktívne, presovali súpera a netrvalo dlho a prišla aj prvá tutovka. Chýbala len tá... Kvalita, strašná kvalita. Aktivita pokračovala a už v 5. minúte prišla aj odmena. Po ďalšej spálenej tutovke putovala lopta k Ľubomírovi Mackovi a ten potešil domáce tribúny takouto lahvotkou. Tempo hry po strelenom góle dostalo menší úpal a obraz hry nebol taký atraktívny. Brána sa ukázala byť príliš malá, technika nedostatočná a občas si ťukol aj rozhodca. Určite to podobne cítil aj domáci Radim Babiak, ktorý v 24. minúte kopol do vrtule, ukázal chrbát divínskej obrane a peknou strelou nedal brankárovi šancu. Halič Divín 2-0. Hostia Flintu do žita nehádzali, čo bolo z ich strany sympatické. No nehádzali ani góly a tak sa domáci rozhodli, že im ukážu, ako sa to robí. 30. minúta a krásna vertikálno-diagonálna kombinácia s gólovou finalizáciou. Inými slovami, Richard Olšiak zvyšuje na 3-0. Do polčasu sa ešte zopárkrát hostujúcemu brankárovi prášilo z rukavíc, no gól sme už nevedeli a do kabín sa tak išlo za stavu 3-0 pre Halič. Ani sa nevracia, ja nevracem. To 3 góly sme im darovali, hlavci. Nemali, majú tlak, ale optický tlak. Chalani, ihrisko je ťažký terén, veľmi ťažký. Ťažko sa sloňa. To je, skáče to, lopta je tvrdá, na môj vkus, troška. Ale nevadí, ideme chalani ďalej. Pacia, kde, ale to už... nebol gol. No nebol. No, ja viem, ja som tam dal nohu, ale už keď som videl Jožovu hlavu aj na mojej nohy, tak som sa zľakol a stiahol som.
Samozrejme, ešte chcem tam góly, ale chcem, aby sme to teraz podržali a aby sme my hrali, aby oni behali. Využite to. Oni sú p***i, kondične, dovidenia. Napriek jednoznačnému výsledku sa medzi domácimi fanúšikmi predsa len našli nejaké nenaplnené očakávania. Čo si môže viac fanúšik prejať ako 3 góly v prvom polčase? 5 gólov. Len aby sa neuchláchili na tých 3 góloch, aby hrali ďalej. Lebo ak budú takto ako posledných 10 minút, nebude dobre. No nakoniec prišli zaslúžené slová chvály. Chlapci si vedia prebrať loptu, vedia si prihrať, vedia si spraviť, vytvoriť šance, aj zakončiť. V tábore Divína pochopiteľne neprevládala spokojnosť. Ako fanúšik Divína môžem hodnotiť, že bolo to veľmi slabúčke. No za to prevládala nádej. Čo tak, veríte v zázračný obrat? Aspoň trošičku. Zrejme. Veríme, kým neodpíska koniec. Však fanúšikovia sme kvôli tomu. Dokonca sa nám naskytol pohľad, aký by sa asi nenaskytol na zápase Slovana s Trnavou. Domáci aj hostujúci fanúšikovia v jednej kamarátskej kope utužovali vzťahy pri výčape. Sme ako kamaráti, bratia, dobrí. Čiže nehrozí tam nejaká facka? Alebo tak. Určite nie. To isto nie. Kto by sa s ním bil? Pozri sa na ňom. Ale rozhodcovi hrozí, nie? Rozhodca môže dostať hockedy. Dobijeme kedykoľvek. Ale medzi sebou sa byť nebudeme. My zľava, oni správa je. Ej, a tak vidíte sami, povolanie rozhodcu nie je pre slabé povahy, aj keď chápeme srandu, pre istotu prajeme všetkým arbitrom na inoligových ihriskách veľa zdaru. Poďme sa ale už pozrieť na druhý polčas, v ktorom sa nám trošičku priostrilo. A tak pôjdi, nepískaš do p***i! Tak si to mal nepískať, p***a! Keby to pískaš, ty debil! Čo pískaš? Čo pískaš? Veď to bolo po lopte, ty kijak! V 58. minúte sa nechytateľnou strelou rozhodol zápas dramatizovať hráč hostí Štefan Haranza. Hálič Divín 3-1. Čo chceš, ty papagaj? Choď dole stade, ty desadekový! Čo tam chceš? Ti dám facku, tak ešte aj tvoj otec zacíti. Hráč mi Haliča inkasovaný gól veľmi nezakolísal a naďalej mali hru pod kontrolou. A nielen to, pre istotu si zápas poistili ďalším gólom. Pre zamávaný offset síce pekný, ale neplatný. Offside ball. No v 70. minúte pri druhom zásahu Radima Babiaka bolo už všetko v norme. Čo vedel? Vybavené. 4-1. Ale ako to vravíte, treba zatlieskať Zuperoviček. Zatlieskáme, čo to je? Vyhrá ten, kto je lepší. Hráčom Divina určite nemôžno uprieť snahu, ale tá niekedy proste nestačí. Chýbala im totiž to povestná futbalová kvalita, strašná kvalita. Ako by toho nebolo málo, v 89. minúte k horúčave a 4 gólom pribalil Patrik Trizna hosťom na cestu domov aj 5. a bolo vymaľované. To je Slovan Halič, FC Slovan Divín 5-1. Gratulujem chalanom, výborný výkon. Poctiví, odmakali si to v tomto ťažkom počasí a na ťažkom teréne. A môžem im len klobúk dole dať. Akože nič nie až také dokonalé, ako sa zdá. Aj by si niečo vytkol hráčom? Samozrejme, lebo zbytočné konflikty. Napríklad, že tam idú a hádajú sa a potom zbytočné žlté karty. Alebo no, ešte to behanie musíme doľadiť, no, tú kondíciu. Mladý káder máme a chlapci sa ťažko zvykajú na také povinnosti, že čo je brániť a byť pri tom hráčovi. To tu musel mať naviac, určite má naviac, len bohužiaľ tieto zápasy vonka, čo hrávame, tak chlapci majú takú trému. Neviem čo, veď to je fotbal, pre rado sa má hrať ten fotbal a oni im to zväzuje dáko nohy, že dáka povinnosť v tom zápase, no ale mali by to lepšie hrať, no už bohužiaľ. Po ťažkom zápase sa žiada aj kvalitná regenerácia. Či? Tuto Haliči, no vkrčíme tuto nedaleko, tak tam pôjdu chalani, ja si s nimi pôjdem, ja nemôžem piť, lebo zajtra idem do roboty.
ale pôjdem s nimi a oslavíme to poriadne, ako sa patrí. V prvom rade je škola, robota a potom je ten futbal. Ako sme už avizovali, dnes sa v Haliči hrali dva zápasy. Jeden už máme úspešne za sebou a tak posledné minútky venujeme miestnym dvojčkám. Pri kamarách, neviem, či poznáš Mamuti z Haliči. To sú majstri sveta, to sú dvojičky, pití bratia. Pití piva. Tak, Mamuti z Haliči, poďme na to. Tak ja vás vítam na neoficiálnych majstrovstvách v pití piva v Haliči. Tak hoď na gaz! Ďuľo do p***či! A to isté. Hodinu tu budeme, nie? Na nagaz chodite. Prečo? Že to lepšie. Ale čo, na gaz do p***či pí. No. Čapuje. No. A je to tu! Môžeme vriť o osobnom rekorde? Či ani nie? Ja, ale nie. To by dva vypil. Druhý súťaž, asi každopádne, ak je tu nejaký fan klub, tak nie je zakázané pozbudzovať. Ale Ďuro! Maximálne sústredenie. To ti ja mám 2,22. Veľa. S Haličom sa lúčime obohatení o ďalšie inoligové zážitky. A ako by povedal miestny fanúšik... Ja som spokojný s hrou. Aj s počasím. Aj s počasím.